Takže čau, vítam ťa na kanáli Margin hraje a dneska idem pušnúť toho tu na brawlera Pierca na 200 trofejí. A akurát som si musel aj urobiť tú aktualizáciu, no tak by tu mal byť nejaké nové veci. Nehral som to teraz asi 3 dní a chcel by som ho dať aspoň na tých 2000 či 200. Free Beach, jak sa to volá? Otvoríme ho a čo nám padne 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a nič nepadne. No 35 kreditov. Dá sa. No a môžeme ísť na prvú hru. Tak, ideme na to. Tu na, jak tak vidím, máme dve čestky. Nie, Pearl. Hop, počkaj, ja by sa ho mohol dať, aj. Hopa, cúpana. Hop, zoberieme ultinu, hop. Nie, El Primo je dobrý na blízko, veľmi dobrý. Ultina, cúpana. Tak to som nečakal, že až taký dobrý s ním budem Pierc. To je dobrý, silný brawler. Internet. Ako, čo očakávam od Legendary brawlera? A bum, nevedem, mu hlava stojí. No čo nám? No počkaj. Pôjdeme na strel, lebo tam stojí, a tu je majs. Počkaj, no ešte, že tak. Som sa zľakol. Máme prvých plus 10 trofejí. Plus 15. Počkaj, si ideme otvoriť ten House Drop. Rare, super rare. Epic. Nie, Epic. 150 kreditov, no. Čakal som lepšie. Ideme po ďalšiu výhru. Dneska už druhú. Tu navidím nejaké čestky. Tu by sme mohli zobrať. Takým sa mi nabije zase všetky strel. Tak, to by sme zobrali. Tam je kto? Chester? Nie, Leon. A pozor, tu je Edgar, teraz príde. A mne nejde internet, to je výborná správa. Tu Lily ide. Nie, ona sa zneviditeľnila. Nie, ona vie o mne, ona stopravie o mne. Nie. 8, no. Play game. Plus 1, to tam mi pomohlo, fakt. Teraz som sa asi blbo spavnul. Chcem tento Pavra, čo tu je čestka, rozbijem ho, dobíjaj sami. Tu som videl ešte nejaký čestku tu na. Počkáme. Tam vidím Sraja, tak tam by som veľmi nechcel ísť. Tu Spike, El Primo. Nie, on je tu. Dal som to dobré. Do banga. Nie, fin. Plus 2. Viete čo? Ja kašľam na to. Idem proste, teraz idem vyhrať. Prvé miesto. Musím to dať. No tak. Tu je ten nový brawler. A počkaj. On je odpojený na tamto. Nie, on je napojený na mňa. Zabíjaj ho! Yes. Pohoda. Do banga. Zoberieme čestky. Počkaj, on mne nevie, ale už vie. Nie, zabijú. Dobre, yes.
Mal som to pohoda. Ako 6 powerov. To je dosť. Ultimu by som mohol minút na chvíľku, tak to neviem, ultimu nepočkám, no, takto. Kde je elementálne? To bola roza. Nie. Počkám, to je roza. Hop. Tak pekne sa pozriem. Tam je pokola roza. Roza vyzerala dobre, som mal... Bum. Nebola nejaká silná, ale vyhral som. Plus 10, presne ak som to chcel, prvý, k tomu ešte 200 XP som získal. Čas drop, epic, poď mythic, nie, legendary, rozdvoj sa, prosím, rozdvoj sa. Nie, ale dobre, počkajte, padne. Tak čakal som lepšie, ale nevadí, ako to je dobre celkom. A 200... 400 za čo som dostal? Megabox teraz dostanem. Fú, tak to chcem. 1250 mi treba XP. To by som v tomto videu mohol stihnúť ešte. Chcem to stihnúť, poď. Tu vidím nejaké čestky, a tam ide... Jak sa volá? Počkaj. Teraz, tak, ono mne nevedel. Bomba. Hop. Zaberieme ultimu a... Hopa, ono mne tiež nevie, bum, ale po ňom došiel si. Aj keď tesne, ale došiel. Však internet! Bum. Rýchlo dobije sa. Ja ti potrebujem. Dobre, poď, Bibi. Jona. Skej takto. Nie, yes! To ani neviem, jak som dal. Mám 10 powerov. A mám proti sebe baza. Tak to vyzerá. Neviem, kde je. Tam. Tu je a bum. Ultima, bum, aj po ňom. Tak sa to robí. Tu ďalších 10, trofej 11. Dobre, už sme skoro v polovici, ideme play game a skoro sme v polovici, skoro. Poď, teraz idem vyhrať prvé miesto. Cítim to tam, poď. Nie. Broke, či jak sa volám? Jasné. Však Wi-Fi, internet, počkajte. No čas, zdroj som zabudol zapnúť nahrávanie, ale nič nepadlo. 700, ne, 1000, poď, no dostal som plus 1. No nejde, neviem prečo nejde internet. Idem tu mám pekne. Tu. A tu navidím. Hop, aj pôjdem. Na 2 hity. Je dobrý na 2 hity dať typka. Len tu, aby nebol typek. Toto sa pohode otvorím. Tu sa skriem teraz. Nie. Oni timujú. Nie, timujú. Počkaj, hop. Mám ho. Ako trafa. Nie. Som si zbytočne minul ultim. Edgar. Ja som ho dal. Neviem, prečo som tak sa bal ďahoj, keby. Ale máme plus 7, či koľko minimálne. Tu. Ja som zbytočne dal. A tam je Sandy. Počujem. Nechod tam.
Myslím, že sa neprestrelím, ale som si dobijem strely. Teraz príde tu aj po nej. Tak, a teraz sa bum, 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 ultina je po nej. Presne, jak som hovoril. A ďalšie plus 10. Som za polovicu, však ja už to musím dať, však to už je nenormálne. No, teraz by som mal dať nejaký plus aspoň. Tu navidím. Nie, zas... Čo je? Nechápem, nech opravia Wi-Fi Brawl Stars. Chápete to? Kto hrá Brawl Stars a je v nejakom kontakte s niekým takým, kto to môže ovplyvniť, no tak mu napíšte, že toto je hrozné úplne na Brawl Stars. Ako... Nechápem, čo to je. Top 3. Ja mám len 2 powery. Toto tak nemôžeme nechať, dávaj. Rýchlo, dobíjaj, dobre mám. Hop, hop. Tu sa tak skrývam zatiaľ. A tam vidím, neviem, kto tam je. A Rico je vo finále so mnou. Showdowne. Malo HP. Oj. Tak toto už nebude nejaký začiatočník. Vidím, že nie, ale však internet. No, plus 8. Charles Drop, super rare. No tak, to je dobré, super rare. Epic, Mythic, Legendary! Dneska už druhýkrát. Dneska už druhý Legendary otváram. No nech sa Nie, Legendary. Ultra! Nepadlo Ultra! Našeli! To prvýkrát mi padlo, že Ultra. A to už mi je jedno teraz, to je jedno, už nebudem nič robiť. Proste to tak necháme. Na ďalšie video ho púšnem na 165. No na 200 trofej, teraz mám 165. Necháme to tak, lebo ste to vedeli, čo mi padlo. A môžeme púšnuť aj rank na ďalšie video. A majte sa. Čau. A nezabudni dať like a odber. Čau.